A dnes to zakončíme volejbalom. Svoje zápasy postúpili juniorky z VK Nové Mesto. Tie sa popasovali so súperom z Považskej Bystrice. Juniorky z VK Nové Mesto odohrali 6. kolo súťaže. V ňom naše dievčatá privítali volejbalistky z Považskej Bystrice. Super je nevyspytateľný, veľmi podľa mňa sympatický herný prejav. V poli neskutočne bojujú. Trápime sa aj jedno družstvo, aj my sa trápime v podstate s počtom hráčok, s chorobami, so zraneniami. Pri obmedzenom počte hráčok trénerke nezostávalo nič iné, ako svojim zverenkyňam naordinovať zodpovedný prístup k hre, precíznu obranu a k tomu pridať extra dávku bojovnosti. Mali sme taktiku na tohto supera, hlavne bojovať a hrať pekný volejbal. A hlavne bojovať, lebo to je asi myslím dôležité, nakoľko máme zranené dve hráčky zo základu. Týmito absentujúcimi hráčkami boli Ema Benková a Veronika Palúsová, no zranenia neboli to jediné, čo náš káder trápilo. Benková, naša kapitánka novozvolená, bohužiaľ 40 teploty a Veronika Palúsová s chrbtom problémy. Ďalšie hráčky, ktoré hrajú, tak majú problémy s ramenom, s kolenom a tak ďalej. Toto všetko sa na prvom zápase aj odrazilo. Domáce volejbalistky síce zvíťazili v prvých dvoch setoch 25-20 a 25-23, no následne prišli sety, v ktorých Považská Bystrica Nové Mesto poriadne vytrápila. Naše hráčky totiž súpera nezvládli dvakrát po sebe a prehrali na 19 a 20 bodov. Na rade bol teda tiebreak, v ktorom naše dievčatá zvíťazili 15-6 a radovali sa z ťažko vydretej výhry 3-2. Druhé stretnutie prebiehalo už viac podľa predstav domácich. Novomešťanky zvíťazili v prvých dvoch setoch 25-14 a 25-16, v tom treťom však zakopli 20-25, no záver ujsť nenechali. Súperky pobili na 14 bodov a tešili sa z ďalšieho plného bodového zisku. Ťažký zápas, lebo ako hovorím, super, neskutočné množstvo lôb vychytá, my sa trošku trápime na útoku. Stále nemôžeme sa nejak zladiť, nahrávačka, útočiace hráčky, takže robíme dosť vlastných chýb. Juniorky z VK sa na domácej pôde opäť predstavia až 23. januára, keď privítajú Púchov. Juraj Juríšek, Televízia Pohoda.